Príjemné popoludne ešte raz vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli stráviť túto hodinku na workshope Kresťan, ohrozený druh v Európe. Sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie. Vonku je naozaj horúco, takže tento priestor skutočne poskytuje príjemnú atmosféru. Moje meno je Martin Štúk a veľmi sa teším na túto diskusiu, respektíve je to workshop, je to diskusia. Pôjdeme formou moderovaných otázok. Samozrejme v závere budeme zvedaví na vaše postoje a vaše otázky. Sú veľmi vítané. Dovolte teraz, aby som privítal medzi nami pani Annu Záborskú, europoslankyňu za Európsku ľudovú stranu z domovskej strany KDH. Dobrý deň. A pána Branislava Škripeka, tiež poslanca Európskeho parlamentu za frakciu Európskych konzervatívcov a reformistov a domovská strana je Olano. Ďakujem, že ste si našli čas, že ste merali cestu sem kvôli tejto diskusii. Dáma a pán, táto diskusia je o kresťanstve. Prvá otázka je taká osobná na vás, každého z vás. Poprosím najprv pani Annu, ako ste sa vy dostali ku kresťanstvu, aký je váš príbeh a čo to pre vás znamená byť kresťankou? Veľmi krátko. Ďakujem veľmi pekne. Všetkých srdečne pozdravujem v takýchto krásnych priestoroch Ružomberskej synagógy. Je to také zvláštne, ešte som nemala v takýchto priestoroch a pri tejto príležitosti mi nedá spomenúť si na môjho starého otca, ktorý bol Žid. Konvertita potom vo vysokom veku, ale určite, že je to pre mňa taký zvláštny pocit, že moji predkovia sa stretávali v takýchto priestoroch na modlitbách. A ja vám chcem veľmi srdečne poďakovať, že ste došli a je to pre mňa veľká česť, že na takomto podujatí môžeme stráviť túto hodinku spolu. Na tú prvú otázku neviem, či to bol dar, či to bolo šťastie, či čo to bolo, ale s vierou som vyrastala od tedy ako som sa možno počala, určite, pretože moji rodičia boli veriaci ľudia, praktizujúci katolíci, ktorí svoju vieru dokázali niekoľkokrát alebo dosvedčili niekoľkokrát počas ich života. Čiže ja som nemá ani iné prostredie také, že veľmi blízke nepoznala. Ale čo je určite dôležité v mojom živote je to, že tí moji rodičia, moji starí rodičia vieru dokazovali tým, že ju žili a preto mi uľahčili, aby sa aj mne stala takou súčasťou života. A môžem vám povedať, že za celý ten svoj čas, čo žijem, som nezapochybovala, že či to, v čo verím, je dobré alebo nie je dobré, či by mi nebolo ľahšie, slobodnejšie mimo viery. A potom aj počas toho, jak tie roky plynuli, že to nebola len tá detská viera toho detského náboženstva, ktoré sme zažívali, my sme mali náboženstvo do 8. triedy, ale aj potom som mala tú príležitosť stretnúť kňazov, ktorí vedeli priblížiť tú dospelú vieru. A možno len jeden jediný možno taká skúsenosť, a to bolo prostredníctvom kňaza vysvetlená bezpodmienečná láska. A to mi dalo v živote veľmi veľa. Bolo to začiatkom 90. rokov, kedy na takom zvláštnom príklade tento kňaz dostal otázku, že čo mám ja robiť, vydatá žena, nie odo mňa, ale vydatá žena, ktorá má manžela, ktorý ju podvádza. A ako sa mám zachovať? A na tom tento kňaz sa jej opýtal, a vy ho máte radi len vtedy, keby vás nepodvádzal?
Hej, že vy v tom momente, ako zistíte, že vás podvádza, tak ho prestanete mať rada. A skutočne, že vtedy som tak zažila úplne citeľne tú Božiu lásku Boha Otca, ktorý dal svojho syna, aby za nás zomrel, a pritom vedel, že tí ľudia si to nebudú vážiť. Že tí ľudia ho budú oplúvať, že tí ľudia ho budú znevažovať až do dnešných dní. A napriek tomu si tým, že nás miluje bezpodmienečnou láskou, toho syna svojho obetoval až na smrť na kríži. Čiže to mi dalo skutočne do toho veku a veľmi mi to pomohlo aj v Európskom parlamente, taký určitý nový náboj pred tými 25 rokami. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pardon. No, ja som nemal takéto šťastie. Moji rodičia sa úspešne zbavili svojej kresťanskej viery, svojho katolického presvedčenia. Pravdepodobne obaja v detstve. A obaja nejak veľmi negatívne na to nahliadali, takže keďže vyrastali oni do svojej mladosti, môj otec je 38 ročník, mama je 43, takže niekedy 60. roky to bol taká ich rozmach mladosti, takže tak spokojne sa zbavili viery. Otec mi dodnes hovorí, že nejaký kňaz bol zlý v ich dedine, že mu dal facku či čo a on niečo nespravodlivé narkol na jeho správaní, takže on sa s tým rozlúčil v živote a veľmi, veľmi zle sa správal voči akýmkoľvek náboženským veciam. Aj všetkým pokusom sa s ním rozprávať o Bohu to skončilo skoro vždy zle doteraz. Moja mama vyrastla ako komunistická mládežníčka, aj sa stala presvedčenou komunistkou, bola v strane veľmi úprimne, smerovala k nejakej kariére, snažila sa tak nejak sa dostať ďalej, myslela to veľmi dobre a nakoniec to komunistické filozofovanie je dobrá náhrada kresťanského poňatia o Bohu a dobre a o spoločnosti, že taká kópia, vieme, že je to podvrh, ale tá kópia mnohým ľuďom v srdci asi rezonovala. Takže naša rodina bola úplne ateistická, nikdy ani zmienka o Bohu, ani náhodou. Iba na základnej škole sa hovorilo o Bohu v 4. ročníku na občianskej výchove, že kresťania pomaly vymierajú a potom, keď všetci zomrú, tak tie kostoly ešte využijeme na celkom užitočné veci, lebo že ich majú veľa a sú dosť veľké. Tak to si pamätám veľmi presne, že asi takým štýlom sa pristúpilo k akýkoľvek otázke viery. Prežil som veľmi zlé dospievanie, lebo moji rodičia sa rozviedli, to ma úplne rozbilo. Takže následne niekoľko rokov som sa pohyboval tak na pokraji takých zlých partií, ale bolo to veľmi zaujímavý životný čas, obdobie a narukoval som na základnú vojenskú službu a v jednom momente veľmi frustrovaný a veľmi sklamaný životom, takým tým mladým životom mladého človeka. A musím povedať, že som hľadal niečo, čím by som svoj život naplnil, hlavne pravdivými ideálmi, niečím čistým, niečím veľmi pekným a dobrým. Zažil som všeličo také naozaj špinavé, to, čo dneska mladých ľudí, aby som veľmi chcel uchrániť pred tým a varovať. A to všetko som prechádzal z veľkej časti a stal sa mi zvláštny zážitok na základnej vojenskej službe v júni roku 1990. V jeden deň, veľmi konkrétne, som prežil ohromný zážitok, kedy ma obklopilo niečo nádherného, silného, veľkého a ja som okamžite porozumel, že okolo mňa je Božia prítomnosť. Vedel som, že je to Boh, nebol to bez pochyb, to bolo. Rozumel som, že so mnou komunikuje čosi ohromujúce a dáva mi to najpodstatnejšie, čo som dovtedy postradal, to bola hlboká spokojnosť s tým, že všetko je v poriadku. Hlavne, že je Boh. To stačí. A to uspokojilo môj život a naplnilo zvláštnou radosťou a našiel som v sebe ohromujúci zdroj také motivácie robiť dobré veci, robiť dobro za každú cenu, za všetkých okolností. A odvtedy som mal len jednu nádhernú cestu k tomu, že som stretal najprv miestneho kňaza, to bolo v českom pohraničí, Sudeto-nemeckom, tam som sa vybral za miestnym kňazom
a od neho to bolo stále viacej dobrých kresťanov, ktorí ma stretávali nejakým spôsobom. A jednoducho ma už brali do toho kresťanského sveta, ktorý bol nádherný, ohromujúci a som z neho veľmi šťastný. Tak som bol veľmi rád, že po návrate do civilu som sa už orientoval na kresťanov, priviedli ma do malého spoločenstva, explicitne ešte k Silvovi Krčmerimu. My sme sa stretávali ešte na jeho byte nejaký čas. On vtedy sa už zbavoval takýchto stretiek, už toho mal moc, už to nechcel, čiže potom sme už k nemu chodili niektorí na také osobné pohovory, ale tam som našiel kresťanov, ktorí sa stretávali, študovali Bibliu, tam mi ohromne rezonovalo všetko a učili sme sa žiť svoju kresťanskú vieru. Neskôr som študoval teológiu, stal som sa vedúcim spoločenstiev, viacerý všelijaké som zakladal. Objavil som jeden krásny svet, za ktorý chcem bojovať, ktorý milujem a záleží mi na tom, aby ľudia spoznali Boha a všetko preto robím, aby to tak bolo. Takže ja som šťastný z toho, že som kresťanov objavil, i keď musím sa vždy pýtať kresťanov, že kde boli do tých mojich 20 rokov. Lebo dovtedy som nestretol ani jedného. Ďakujem. A pri svojej práci v Európskom parlamente sa stretávate s rôznymi názormi a postojmi, ktoré môžu byť v rozpore s kresťanskými hodnotami a niekedy značne aj sú. A moja otázka teda na vás je, ako pristupujete ku svojim kolegom s inými názormi alebo s inými postojmi? No, musím povedať, že ja som takú deliacu čiaru medzi kresťanmi a nekresťanmi pociťoval od obrátenia. Aj to preto, že ja som sa obrátil a široko ďaleko je rodina mojej mamy komunistická stále. A v rodine môjho otca sú to proste neveriaci ľudia a ja som vždy vyrastal medzi ateistami, čiže mne to skôr bolo prirodzené. A tak je to pre mňa veľmi živé, že sa stretávame s neveriacimi. Neskôr, ako kresťana po pár rokoch, som sa začal tak čudovať nad tým hlásaným kresťanským Slovenskom a realitou žitia. Na jednej strane stretávame kostoly, celkom plné omše, rády, kňazov a predsa spoločnosť, my sme boli, neviem, ktorý rok štatistika je to, ale na 3. mieste v Európe v počte potratov. A ja ako aj vedúci, ako človek, čo už prečítal a študoval, som sa pýtal, že ako je to teda s kresťanstvom na Slovensku, keď slovenské ženy sú na 3. mieste v potratovaní v celej Európe. No tak to považujem za priamy rozpor, pretože ak sme kresťania, ktorí žijú svoje kresťanstvo, tak tie hodnoty musia byť veľmi viditeľné. Takže nie je mi to neznáme stretať ľudí úplne opačných názorov. Skôr ma začalo vystrašovať, keď som si začal tak uvedomovať aj na politike, hoci pre mňa je nejako pre Janku skúsenú ženu, matadora politiky slovenskej. Myslím, že tie vyznamenanie si zaslúžiš nejaké, raz si mala dostať za to. A tak mňa to ako laika som sa pozeral na našu politiku, že ako to je, že vlastne my máme hodne veľa nekresťanských vecí v tej politike, aj v tom legislatívnom výkone, že ako to teda je. Aj máme v ústave, že sa držíme cieľometodickej tradície, alebo že sa na ňu orientujeme. Takže stretávať ľudí, ktorí sú sformovaní alebo myslia nekresťansky, už nie je úplne nové a skôr ma to privádza k takému strachu, že ako je vedená spoločnosť, ktorú vedú ľudia bez kresťanského presvedčenia. Príchod do Európskeho parlamentu pre mňa bol motivovaný explicitne správou Estrela. Ja som dovtedy, kým bola správa Estrela, ani na tým veľmi neuvažoval, že by som mal kandidovať do Európskeho parlamentu. Mal som presvedčenie, že mám zostať v slovenskom parlamente. Ale vtedy som začal pociťovať, že tak toto nie, že takú osobnú, spaľujúcu zámer som mal a začal som sa pýtať svojich ľudí, svojich voličov, či si myslia, že by to bola cesta a že by to mohlo niečo znamenať. Viac sme sa v tom mojom okruhu ľudí zhodli, že kandidovať budem. A pre mňa je to teraz ešte vystrašujúcejšie, priam desivé, stretať ľudí starších, ako som ja, od 25 rokov, ako pán Tarabela trebárs, ktorí sú legislatívci alebo ľudia, ktorí jednoznačne formujú myslenie a pretavujú ho do vyhlásení správ, rezolúcií a možno až do smerníc, ktorí explicitne nerešpektujú akékoľvek kresťanské hodnoty. Alebo minimum, možno niektoré kultúrne. Takže jedna reakcia je tá naša legislatívna, že hlasujeme nie ako oni by chceli, ale takže podáme pozmeňujúce návrhy. Teraz na veľmi zlú správu, ktoré zrejme budeme hovoriť, frakcia EPP pripravila iný pozmeňujúci návrh, ale ten bol zamietnutý
bol lepší ako tá podaná správa. Čiže aj podávaním legislatívnych nejakých návrhov. Ale druhá vec je v osobnom kontakte, takže ja osobne sa každý deň v Európskom parlamente modlím, keď tam vojdem. Pre mňa je to prvá vec, ako v Národnej rade som sa naučil pri tom našom, čo tu tam máme, tie symboly štátnosti tam máme rozložené, tak to bol môj oltár, každé ráno som sa tam modlil za slovenský parlament. No, teraz som si dlho hľadal, už som našiel aj v Bruseli také miesto, kde je ten dokument vystavený. A čo to je? Aha, zmluva, Lisabonská zmluva je tam vystavená? Sa mi zdá. Tak tam sa modlievam, ale každé ráno vyvyšujem Boha, i meno Ježiša Krista nad Európskym parlamentom a hlavne keď chodím chodbami, aby som sa dostal do svojej kancelárie, tak musím prejsť celou chodbou komunistov. A tam sa každý jeden boží deň niekoľkokrát prejdem a vždy sa modlím, aby Boh dal zjavenie, že komunizmus je podvrh kresťanstvu. Takže aby sa ich Boh dotkol, to je moja druhá reakcia. A tretia je, že nepokryte dávam najavo, že som kresťan, že rešpektujem Boha. A najradšej mám tých najzásadovejších zástancov kresťanstva a homosexuálnych vecí, tak s tými sa snažím, aj keď som s nimi, tak im buď niečo povedať a vždy sa za nich modlím. Náhodou som sa ocitol vo výťahu s jednou feministkou, pani Intveld. Ona nevedela, že za ňou stojím. Ja som sa tak za ňu modlil, taký nadšený. Takže aj na výboroch, keď sa s nimi stretávam. A pani Lunačekovú som pozval na kávu a som sa aj opýtal, že prečo nazýva ľudí, ktorí nesúhlasia s ňou, nenávistnými a homofóbnymi, lebo my môžeme s ňou nesúhlasiť a vôbec ju nemáme v nenávisti. Takže robím toto. Ďakujem pekne. Ja možno len dodám veľmi krátko, pretože Braňo to povedal, opísal, ako to tam je. Niekedy si hovorím, že skutočne, že tá skúsenosť tej nezištnej lásky spred tých 25 rokov, taká hmatateľná, mi v tom Európskom parlamente pomohla, lebo občas by človek aj zapenil. Ešte Braňovi chcem povedať, že nemal by si chodiť len po tej chodbe tých komunistov, ale aj tých kresťanských demokratov, ktorých tiež veľká časť hlasovala za mnohé tie správy, ktoré si spomínal. Čo mňa teda mrzí možno viacej ako tí, ktorí sú presne identifikovaní v tej ľavicovo-liberálnej časti toho spektra, mňa viacej mrzia tí, ktorí sa vydávajú za kresťanských demokratov, ale majú svedomie jak hangár. Vojde im tam všetko, absolútne nemajú žiadne mantinely a možno ste niekedy počuli ten príklad, môj otec ho často spomínal, že svedomie je ako kocka s ostrými hranami. A človek by sa mal snažiť, aby tie hrany zostali stále ostré, pretože keď urobíme niečo zlé, tak tá kocka sa pohne a spôsobí nám bolesť. Ale ak tie hrany nepribrusujeme, tak z tej kocky sa stane guľa, ktorá na chvíľočku zabolí, ale keď tú bolesť vydržíme, tak ono sa to stále obrusuje. Ak ich nepribrusujeme. A čo som povedala? Ja som myslela, že ich pribrusujem, aby boli ostré. Hej, tak som to myslela. Samozrejme. No a potom to svedomie nám hovorí, robíš zle, ale vrtí sa ako tá guľa, ktorá nám už žiadnu bolesť nespôsobí. A takým zaklínadlom v tej politike, nielen európskej, ale možno už aj našej, je byť politicky korektný. Že proste ja si myslím, že toto je to, čo urobilo Únii, a možno je to aj v Amerike, ale keď iba o Únii hovorím, najviac zlá, pretože keď mal niekto čo len akýkoľvek iný názor, tak ho označili za politicky nekorektného a vidím to aj za tých 10 rokov, ako my ako kresťanskí demokrati, keď začíname niečo vyjednávať, tak už začíname s kompromisom. Nezačíname s jasným postojom kresťanských demokratov a keď potom ten výsledok je ďaleko horší, pretože my už urobíme potom kompromis z kompromisu, hej?
a dostaneme sa ku veľmi, veľmi zlým výsledkom. Ja sa teda snažím, možno ma to naučilo to prvé volebné obdobie, keď som bola predsedníčkou výboru pre práva žien a rodovú rovnosť, kde hneď na začiatku moje kolegyne povedali, že socialistické a liberálne, že politická skupina musí vymeniť kandidátku, že oni za mňa hlasovať nebudú. Ale nakoniec som bola predsedníčkou 5 rokov, jedinou predsedníčkou výboru, ktorá tam sa po 2,5 roku nevymenila. Ale pritom som neustúpila vôbec zo svojich názorov, ale čo mi pomohlo, bolo to, že skutočne vidieť v každom tom jednom človeku, v každom tej jednej žene v tom výbore, kolegyni, ste to Božie dieťa, ktorému možno nebolo zjavené to, aby sa dostalo k takej pravde, ako som sa dostala ja. A nakoniec šéfka socialistov vo výbore bola homosexuálne orientovaná, teda lesbička, a pozvala ma na svadbu so svojou sekretárkou počas tohoto obdobia. A na tú svadbu som samozrejme, že nešla. Ale keď prišla potom do výboru, tak som jej povedala: Lízi, ja ti v živote prajem len to najlepšie. Aby si bola spokojná, aby si žila tak, ako môžeš najlepšie. A tie vzťahy musia byť nutne korektné, ak chceme tých ľudí čo len trošku posunúť aj k tej našej pravde. A ešte jednu poznámku poviem, že bola medzi nami vykopaná vojnová sekera medzi liberálmi, socialistami a mnou. Ale nakoniec, keď zistili, že som neustúpila, tak rešpektovali ten názor, ktorý mám. Hej? Že už tie vzťahy sa posunuli niekde inde, ty máš iný názor, ja mám iný názor, a sme sa o tom nebavili, ale mnohokrát môj názor mi vyčítali skôr ľudia z mojej politickej skupiny, ktorí ste chceli, aby som išla tým mainstreamom, takým kompromisníckým. Hej. No a prečo ma to bolí, tá moja politická skupina, lebo moja kolegyňa, ktorá hlasovala minulý týždeň za správu Neuchl, na druhý deň bola na svätej omši a pristúpila k svätému príjmaniu. Čiže tam vidíte to svedomie, a ak nebudeme sa snažiť a robiť všetko pre formovanie svedomia, tak sa nepohneme nikde, ani v politike, ani v tom verejnom živote. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Téma dnešnej diskusie je kresťan, ohrozený druh v Európe, a teda ideme sa spoločne zamýšľať, že či kresťan alebo kresťania sú v Európe ohrození. A moja otázka na vás je teda, ako to vnímate v európskom kontexte, a potom doplňujúca otázka, vnímate to takisto aj na Slovensku? Že sme ohrození? No, toto musíme rozobrať ten termín, lebo jednoznačne musíme povedať, že za posledných 100 rokov v Európe, kde bola veľká časť teda komunistického útlaku, tak sa podarilo komunistom zmeniť kultúrny prejav kresťanov. Alebo aj teda to vyznávanie kresťanov. Ja si myslím, že podarilo sa im potlačiť do istej miery kresťanstvo, a to hovoríme teraz o tej východnej časti. Na druhej strane nezničili ho vôbec tak, jak si želali, a ostalo tu ohromne dobre, silne zakonzervované to kresťanstvo v tom dobrom slova zmysle, že ostalo takým istým spôsobom uchránené. Takže pozrieme sa na západnú polovicu Európy a asi tam by sme sa museli pozrieť na to, že od 50. rokov začalo byť na západe veľmi dobre v tých silnejších vyspelých kapitalistických krajinách, Nemecko, Anglicko a podobne, poďme ďalej. Začalo tam byť veľmi dobre a asi môžeme veľmi otvorene povedať, že strata rešpektu voči Bohu, strata úcty, strata nábožnosti v dobrom slova zmysle, tej zdravej, je o mnoho výraznejšia
ako v tej zakonzervovanej východnej časti, ktorá bola zakonzervovaná železnou oponou, železným spôsobom. V Belgicku, v Holandsku je katolícka cirkev neskutočne rozbitá úplne a preniklo to až do minimálne o Holandsku musím povedať, že to preniklo do katolíckej teológie biskupov až tak ďaleko, že už niekoľko rokov dozadu vydali veľmi kontroverzný katechizmus, s ktorým Vatikán nesúhlasil a viem, že súhlasili s vydaním, lebo oni si nastojili holandskí katolícki biskupy na vydaní takého vlastného katechizmu pre vlastný národ, kde chceli zohľadniť taký iný prístup, taký voľnejší, a aby akoby nebránili ľuďom sa lepšie dostať k cirkvi. A Vatikán s tým veľmi nesúhlasil, aj keď nakoniec zvolili na to vydanie, tak neskôr ho dementovali to zvolenie. A dnes, pred pár týždňami, vydali holandskí biskupy vyhlásenie, kde si otvorene priznali, že to bola obrovská chyba. Neviem, či o tom vie verejnosť, ale že to bola veľká chyba, že vydali ten katechizmus, že to bolo nesprávne. A tá zdecimovanosť toho katolického, keď zoberieme ako najsilnejšiu denomináciu v Európe katolickú, je obrovská. Bežne stretnete v západnej Európe, ale aj v Čechách kostoly premenené na buď takéto výstavné siene, alebo krčmy. V Anglicku som videl kostoly explicitne krčmami, ani nie reštauráciami, ale krčmami. A v Anglicku to bolo veľmi viditeľné a tam som žil dlhší čas a napriek tomu, že sú tam úplne nádherné katedrály a veľmi silné miesta kresťanského prebudenia, tak zároveň tá decimácia, Angličania odhadujú, že im možno 5% obyvateľstva navštevuje kresťanské bohoslužby akéhokoľvek razenia, nielen katolického, ale anglikánskeho, baptistického, metodického, akéhokoľvek. Tak toto je jeden pohľad, že tá decimácia je naozaj veľká a myslím si, že ateizácia je obrovská. Ale myslím si, že je tu druhá strana a to sú prebudené miesta. Nie sú veľmi veľké početne, ale myslím, že sú veľmi silné a že tu príde iná vlna raz a ja to očakávam od cirkvi, lebo v histórii katolíckej cirkvi, kto študujete a máte ju radi a vidíte to tam, tak vidíte, že boli spôsobené veľmi výrazné v časoch veľkého úpadku kresťanstva, boli spôsobené veľmi silné prebudenské hnutia, ktoré na stáročia zase otočili ten vývoj kresťanstva v Európe. Ďakujem pekne. Braňo má pravdu, že počas toho komunizmu sa tu posunulo to myslenie celkom India, bolo to niekoľko generácií. Ale možno nezačalo to veľkou októbrovou socialistickou revolúciou, ale začalo to veľkou francúzskou revolúciou, kde sa na piedestal postavilo bratstvo, rovnosť a sloboda a pritom ani jedno z tých troch nie je hodnota sama v sebe. Hej. My musíme vedieť, na čom sme bratia, hej, v čom sme si rovní a definovať tú slobodu. Tam totiž v tom francúzskom hesle chýbali dve slova. A to bola pravda na začiatku a zodpovednosť na konci. A my sme veľmi dlho používali, a ešte ho 10 doma máme, transparent, ešte od 90. rokov, ako klub KDH, pravda, bratstvo, rovnosť, sloboda, zodpovednosť. A keď a vlastne celé tie dejiny potom začali socialistickou internacionálou, hej, ktorá sa, aj ty to už spomenul, ktorá sa rozdelila na dve časti. Ten jeden experiment bol na západe a to bol ten liberálny konzumizmus a ten druhý bol internacionalizmus a triedny boj na východe. Ten zlyhal, hej. Ale to, ako hovorí Vlado Pálko v jednej svojej knižke alebo v nejakom prejave, to mal, že to boli bratranci. Tí, ktorí boli na východe a na západe, že to boli z tej istej familie, len bratranci. No a teraz pokračuje vlastne tá západná vetva. A chcem povedať to, že my, kresťania, keď sa pýtali, že či sme vymierajúci druh, tak máme také miesto, aké si zaslúžime. Koľko priestoru sme uvoľnili
v Európe toľko priestoru ten ľavicový liberalizmus zaujal. Oni na nič iné nečakajú. Len na to, že my sa stiahneme a preto sú aj tie tlaky, ale možno zo začiatku tie tlaky neboli až také sofistikované, ako sú teraz a nedokázali sme sa proste vzoprieť. Ja som veľmi rada, keď hovoríš o tých nových aj mladých ľuďoch, aj stredná generácia, ktorá si začína uvedomovať to nebezpečenstvo. A pre mňa aj takým veľkým vzorom, alebo teraz takým príkladom, možno ste o tom počuli, biskup z Passau, ktorý je pôvodom zo salesianskej rehole, biskup Oster, ktorému sa pridalo 5 nemeckých biskupov z Würzburgu, niekde od Norimberku, ale podporili jeho vyhlásenie a bolo to vlastne vyhlásenie ako reakcia na ten liberalizmus, ktorý je podporovaný aj zo strany kardinála Marxa alebo kardinála Lehmann bol predtým, ale ešte jeden je teraz, napadne mi. A on povedal jednu veľmi, veľmi dôležitú vec, ktorú som možno domyslela. My hovoríme, že treba obhajovať v Európe kresťanské hodnoty. My sme proste zúžili kresťanstvo na kresťanské hodnoty. A o tom sa dá diskutovať. O hodnote sa dá robiť kompromis. O hodnote sa dá povedať, že tak tá bola už je nemoderná, tak ju ako teraz, hej, v správe Neuchl, kde povedala pani Neuchl v tej správe, že už treba modernizovať definíciu rodiny. A on hovorí o tom, kresťanstvo nie je o hodnotách. Kresťanstvo je o zjavení Ježíša Krista. A toto musíme obhajovať. Nie kresťanské hodnoty. Lebo tie kresťanské hodnoty nám z toho výjdu. A o zjavení Ježíša Krista nemôžeme robiť kompromisy. Tam proste nemôžeme zjednávať, že tak vtedy to bolo nemoderné a teraz, alebo už je to nemoderné a musíme to urobiť modernejšie. A ak budete mať, ja možno niekomu môžem poslať na mail taký článok, ktorý bol napísaný o vyhlásení. Je to mladý biskup, minulý týždeň mal 50 rokov, mala by som sa s ním stretnúť a ja myslím, že to je obrovská nádej aj pre nás všetkých, ako ste ukázať a vydať to svedectvo a nebáť sa vydať to svedectvo o tom zjavení. Ja by som ešte doplnil, že v tom Európskom parlamente je vidno, že toto len v posledných pár dňoch si formulujem takúto myšlienku, že my kresťania sme sa naučili byť príliš slušní, príliš nevýbojní, príliš taký rešpektujúci, až výsledok je taký, že nič nehovoríme. A mne sa zdá, že teraz v tom našom parlamente je prišlo ešte viac kresťanov, aj takých konzervatívnych, ale málo vôbec vystupujeme. A že ja nevidím proste iniciatívy od výrazné hlasy, že by sa ozývali, že čo to tu stále nastolujete, aké. Ja som sa napríklad tej Lunačekovej pýtal, že pani Lunaček, prečo je tu každý, kto povie slovo tradičná rodina, nazvaný homofób? Na čo tu šírite tento strach? A nieraz mi neodpovedala, niekoľkokrát som zopakoval tu pri tej káve, už mi porozprával všetko, možno len na toto neodpovedala. Ešte ju to čaká, lebo sme si dohodli druhú kávu a ja tú odpoveď chcem dostať, lebo to sa nesmie. A ja už som to povedal aj nahlas v jednom mojom krátkom vystúpení, lebo len minútu tam môžete hovoriť, že tu nemôže byť každý nazývaný nenávistník, kto povie, že nesúhlasím s LGBT. Už ja mám právo nesúhlasiť. Toto sa málo ozýva, priatelia. A teraz, keď pani Lunaček dokonca dosiahla, že slovenské referendum bolo kritizované Európskym parlamentom len jej frakciou, čo je len malý podvod, lebo oni si nemali čo dovoliť k nám takéto niečo povedať, tak pani Lunaček dosiahla u svojich vedel, lebo ona nie je vedúca frakcie Zelených, ona je len člen, ale má vplyv, lebo podľa mňa len manipulačne, no proste to bola dohoda, že ona sa stala aj podpredsedničkou parlamentu, čiže teraz má aj vplyv svoj. Ale ona dosiahla, že vedúci jej frakcie vyhlásil a dal zverejniť vyhlásenie ich frakcie, že slovenské referendum to je strašné niečo, to sa nemalo konať, proste to je homofóbne, to nie je v súlade s európskymi hodnotami. Ale ja zazlievam kolegom, že neprišlo 10 reakcií ako mojich, lebo ja som ako europoslanec zosnoval v mojom týme reakciu a poslal som Zeleným všetkým poslancom
751 poslancov a ešte všetkým zamestnancom Európskeho parlamentu, čo je pár tisíc ďalších ľudí, že takéto niečo ste si vy vôbec nemali dovoliť. Vy nemáte takúto drzosť mať, aby ste k nám si dovolili vyjadrovať sa ku členskému štátu, že čo my si dovolujeme. To je naša interná záležitosť a vy nemáte nás čo kritizovať. Rozposlal všetkým, to znamená zo pár tisíc ľuďom a všimol som si pri jednom mojom vystúpení sa jeden maďarský radikálny poslanec ešte aj vykrikoval na mňa mimo mikrofón, že čo som si dovolil vôbec poslať také niečo. Lenže som presvedčený, že keby prišlo takýchto 30 reakcií že celému parlamentu, tak by oni videli, že my reagujeme. A teraz napríklad jeden iný poslanec chystá, pán Marek Jurek chystá na Líbe, na výbor pre ľudské práva, taký papier doniesol, to zatiaľ na našej frakcii predloží, že predložme na výbor Líbe, jak si dovolili v Írsku. Celá verejná kampaň bola za to, aby sa schválilo to referendum, že manželstvo je zväzok muža a ženy a ženy. Pretože celá tá kampaň bola veľmi nefér. No a ja si myslím, že toto je treba, aby sa dialo, že samotní poslanci budú robiť také výzvy a také kroky, aby sa musel parlament zaoberať s tým, čo my hovoríme. Lebo zatiaľ mám presvedčenie, že mnohí kresťanskí poslanci, i keď tam sú výrazné postavy mnohé, proste my tak ticho sedíme. Ak nebudeme otvorene jasne hovoriť, tak sme sa dostali sem, kde to teraz Anka popísala, že sme v takom úzade, že sa bránime, obraňujeme kresťanské hodnoty. My musíme urobiť niečo viac. Ďakujem. Obaja ste spomenuli správu Neuchl, ktorá bola tento týždeň s Európskym parlamentom schválená. Presadzuje genderovú myšlienku, genderovú ideológiu, rodovú ideológiu. Môžete nám približiť, že čo je genderová ideológia a čo táto správa konkrétne prináša, alebo čo sa snaží nejakým spôsobom vsunúť do myslenia Európy? Tak nebude to úplne asi presný a výborný popis, ale voľnými slovami povedané, genderová ideológia sa vyvíja podstatných, by som povedal, 10 rokov, ak dlhšie. 100 rokov, dobre, v tom najhlbšom akademickom slova zmysle, ale to, čo sa my stretávame s tým, že už sa o tom hovorí na verejnosti, že už nám to preniká, tak aspoň posledných 10 rokov, dobre. A v zásade chce nám ukázať a priniesť priam naučiť nové generácie mladých ľudí, teda tlačíme to do škôl, naučiť, že nemáme chápať naše pôvodné, skostnatelé, tradičné a sociálne štrukturované myslenie, že čo je vlastne človek, že sa nerodí len ako muž a žena, ale jeho pohlavie a jeho rod môžu byť niečo iné. No a z toho to vyplýva toľko múdrosti, že by ste sa z toho mohli proste zblázniť, čo všetko je napublikované, ale výsledok je taký, že treba zrušiť tzv. Sociálne konštrukty, lebo to, že vychováme dievčatka ako dievčatka a chlapcov ako chlapcov, to znamená, že sa obliekajú ako dievčatka, zaujímajú dievčenské záležitosti a čo ja viem, dievčenské farby hračiek, alebo že chlapci sa viac hrajú s autičkami, tak to je len sociálny konštrukt a nemáme prisudzovať role, ktoré by k tomu mali byť pripojené. Čiže žena nemá byť len doma, sústrediť sa na to, aby dobre mala deti a mala ich dobre vedieť vychovávať a venovať sa domácim prácam. Mňa prvý raz takéto čosi, že oddelenie sa od toho chápania, že žena je žena a niečo k tomu ženskému svetu patrí, ma to mililo v Anglicku, kde som žil pred pár rokmi aj s rodinou. A viete, čo bolo zaujímavé, že anglickým chlapom a chlapcom sa strašne páčili slovenské ženy a poľské a ukrajinské a takéto. A také si vyberali. A ja som sa vypytoval, prečo tých mojich známych. No oni povedali, lebo to sú skutočné ženy. Ja, že, čo ty myslíte? No ona vám normálne napere, uvarí, že ona normálne, že doma je príjemne s ňou. A ja hovorím, a iné nie. No že Angličanky, že to nevie variť. Že vás pošle do reštaurácie. Alebo že doma, že starať sa, že nejaká taká atmosféra ženská, že to nie, že to tie vaše východné ženy, že oni to vedia. No a ja vám túto perličku hovorím preto, že ono je to s týmto spojené, že keď chceme, a čo hovorí genderová ideológia, lebo to je lepšie slovo ideológia, tak tá je o tom, že máme nechať človeka oslobodiť sa od toho sociálneho konštruktu a nemáme učiť dievčatá, že sú dievčatá, chlapcov, že sú chlapci. A to ide až tak veľmi ďaleko,
že v tejto správe Neuchl je požiadavka, aby členské štáty uznali a zaviedli do všetkých dokladov, že zmena pohlavia podľa výberu jednotlivca by sa mala týkať, takú možnosť by mali mať až deti. Čiže deti by si mali určovať svoje pohlavie. Ľudia, ono to je strašné, koniec koncov, čo celá táto vec hlása a kam to chce viesť. Výsledok je podľa mňa chaos a ja by som nechcel vidieť, a kresťania by podľa mňa mali toto vedieť veľmi dobre strážiť, kam to smeruje. Koniec koncov výsledkov sú aj tie tlaky na manželstva ľudí rovnakého pohlavia, na to, že už nie je len pohlavie muža, žena, už máme tých lesbien, gay, transsexuál, intersexuál, LGB, bisexuál, ešte rôzne. Vy si máte určiť, čo ste a to vám dajú do papierov a toto všetko sú práva jednotlivca. Proste z toho je taký cirkus, že si myslím, že to vedie k úplným nezmyslom. Prečo som povedala, že to je už dávno? To bolo celé pripravované. Hej, už neviem, ak budete mať možnosť zohnať si knížku Architekti kultúry smrti. Vyšla v češtine. Ani to nie je, že architektúra kultúry smrti, ale to boli ľudia, z ktorých životov vyplýva kultúra smrti. A to je na prelome 19. a 20. storočia. Ale keď si len zoberiete manželku Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, ktorá povedala, že ženou som sa nenarodila, ženou som sa stala. Hej, čiže to už, ja neviem, koľko je to, 70 rokov, čo ona žila určite. A vlastne na tom postavili feministky na prelome 19. a 20. storočia tú svoju ideológiu, keď si ženy začínali obliekať nohavice a nakoniec, aby zozadu vyzerali ako muži. A potom celá tá teória, alebo celá štúdia proti tehotenstvu. Pretože tá žena vyzerala ako žena vtedy, keď sa otočila a bola tehotná. Hej? Čiže už či mala nohavice alebo nemala nohavice, takže vznikla antikoncepcia, vznikli potraty a legalizácia potratov a podobne a podobne. Pred tými 10 rokami, keď som prišla do Európskeho parlamentu, tak v tom roku, ako končilo, my sme vstupovali v roku 2004 a cez to leto, keď začínal 2004 volebné obdobie, tak Výbor pre práva žien sa predtým volal Výbor pre práva žien a rovnosť príležitostí. Hej? Čiže to bolo každému jasné, že ide o rovnosť príležitostí medzi mužmi a ženami. A administratíva Európskeho parlamentu to cez leto zmenila na Výbor pre práva žien a rodovú rovnosť. A už nikto o tom nediskutoval, pretože keby to bol niekto začiatkom septembra napadol, tak ho hneď obvinia z toho, že je proti rodovej rovnosti. A hovorím, za tých 10 rokov môžem vidieť ten vývoj, pretože na začiatku rodová rovnosť bola rovnosť skutočne medzi ženami a mužmi. Tak toto začali vysvetľovať. A dokonca na konferencii v roku 1995 v Pekingu, na 4. svetovej konferencii o žene, bola vyslovene otázka na predsedajúceho, lebo tam začala rodová rovnosť figurovať v dokumentoch, tak sa pýtali predsedajúceho, že čo znamená rodová rovnosť. A on na to povedal rovnosť medzi ženami a mužmi. Bohužiaľ, nikde v zápisnici toto nie je a sa to posúvalo a nakoniec nájdete stránky, kde nájdete 25, 26, dokonca až 50 rôznych rodov, hej, ktoré existujú. Tie, čo si ty hovoril, tak to sú tie oficiálne, ale ešte, keď som ja prišla, bolo iba LGBT, už je aj I a už sú ďalší, ktorí sa chystajú teda do tej skratky, ale to rozvádzajú na tých stránkach úplne absurdne, kto sa ráno ako cíti a na obed ako cíti a večer, a to sú rôzne kategórie rodov. Prosím? Vážne. Takže a berú to skutočne smrteľne vážne, jak pani Lunaček. Ale
Veď samozrejme, ja rešpektujem, ak sa niekto cíti, má iné cítenie ako my, no tak ja ho rešpektujem, no ale nevnúcovať všetkým ľuďom prosím, legislatívu na to a ešte obviňovať tých, ktorí, ako si ty povedal, ktorí si to takto nemyslia, že majú nenávistnú reč a že sú homofóbi a podobne. Treba aj my možno nepoužívať slova rodová rovnosť, rodové stereotypy a tieto výrazy, pretože aj keď si povieme, že dokonca v Istanbulskom dohovore je definícia rodu a je to muž a žena. Istanbulský dohovor, dokument, ktorý bol prijatý v Istanbule Radou Európy proti násiliu páchanom na ženách. Ale tento protokol sa využíva na to, aby bola výchova k rodovej rovnosti. Ja len viem, že Istanbulský dohovor je dohovor o násilí voči ženám a je veľký tlak, aby všetky členské štáty ho prijali, ale viaceré sa bránia. Doteraz je zablokovaný tento dohovor, nie je prijatý všetkými členskými štátami ani Slovenskom, ale stále sa ozývajú silné tlaky a diplomatickí ľudia proste stále nejakú cestu hľadajú k tomu, aby sa našla nejaká páka na ostatné členské štáty, ako to prijať. Ale robia to aj tak, že v tejto správe, toto je správa Neuchl, a tam je tiež jeden konkrétny pozmeňujúci návrh, ktorý znovu bol odhlasovávaný, aby vznikal ďalší tlak na členské štáty, aby tento dohovor prijali. Lenže z toho dohovoru, to je medzinárodný dohovor, ktorý podľa ústavy má prednosť pred slovenskými zákonmi, výsledok by bol taký, že my ho musíme rešpektovať a musíme ho vnášať do legislatívy. Z takýchto medzinárodných úmluv vyplývajú konkrétne uzávery, ktoré sa majú vmontovať do slovenských zákonov a to sa nám potom prejaví až na školách, vo vyučovaní, v legislatíve, na súdoch, všade sa nám to rozloží. No a je veľmi zdravé a rozumné si dobre naštudovať takéto medzinárodné úmluvy, zvlášť preto, ak takéto myslenie prichádza zo západu, aby sme si dali pozor na to, že čo vlastne teda schválime, s čím súhlasíme a s čím nesúhlasíme. Ja by som vám aj zacitoval z tej správy Neuchl. Je to krátke, ja som si sám spravil takú citáciu. A opýtam sa, nemáte niekto niečo na hrdlopránku, že bývajú také cukríky? No, sú také dobré cukríky. Aha, dobre. Tak počúvajte, moji priatelia, s čím sme sa my stretli v pondelok, ako teda poslanci, ktorí máme kristovské presvedčenie a radi by sme na všetko boli povedali nie. A teraz si vypočujte, v Európskom parlamente je 751 poslancov, to je, na nás závisí, ako rozhodneme niektoré silné dokumenty. Tak počúvajte, ja som napísal môjmu týmu, tak toto bolo smutné hlasovanie, priatelia. Alternatívny návrh EP, s ktorým ja som sa poradil s Ankou, že či ich návrh mám schváliť, lebo potrebujem modne vedieť, v čom je dobrý, v čom je lepší od toho najhoršieho, kde bolo veľa najhorších a zlých vecí odstránených, bol zamietnutý pomerom 358 hlasov ku 291. Keď si to zrátate, to je 500, skoro 600, 650, 670, tam chýba dobrých 80 hlasov. Do tých 751 okolo 100 hlasov. 20 ľudí tam vždycky chýba v tom Európskom parlamente, ale nejakých 70 nehlasuje, alebo sa zdržuje. Čiže 350 hlasov toto schválilo, 358. Pritom tento ich návrh odtiaľ vyňal, tu sa totiž žiada, že potrat bude základné ľudské právo. To je táto správa Neuchl. A oni to vyňali. Oni pripravili podobný návrh, to je ten alternatívny, kde sa čo najviac dokázali takíto lobbysti ako Anka presadiť, že aké zlé veci sa odtiaľ vypustia. A predsa aj v tomto EPP návrhu bola napríklad zmienka a ostalo tam, že tam bude tá požiadavka na prijatie Istanbulského dohovoru. A viete, a toto je problém pre ďalších poslancov, že mnohí povedia, no ja ani to nechcem a preto nebudem za ňoho hlasovať. Výsledok bol taký, že viacerí nehlasovali za tento ich alternatívny návrh, ktorý keby sme boli schválili, tak by to bolo o mnoho lepšie ako táto správa. Ale pretože je tam zmienka o Istanbulskom dohovore,
tak tu na domácej scéne by sa mohli viacerí naši spolukresťania na nás nahnevať, že sme za neho hlasovali. A viete, my sme v takomto tlaku. Každopádne bol zamietnutý. Takže poďme ďalej. Prešli v drvivej väčšine všetky návrhy, kde som ja musel byť proti. V mnohých išlo o prijatie v prospech LGBTI veci. To je správe Neuchel. Jeden návrh číslo 8 je, aby sa do všetkých programov stratégie 2020 zaviedli veci o rodovej rovnosti a ten prešiel len o 9 hlasov. To znamená, že zo stratégie Európskej únie až do roku 2020 sa ešte dopracujú návrhy, ktoré sa majú uplatňovať v členských štátoch a všetky sa týkajú LGBT vecí. Len 9 hlasov bolo za. Priatelia, keby sme tam my mali 9 ľudí rozhodnutejších, tak to neprejde. Následne, pristúpenie ku kontroverznému Istanbulskému dohovoru správe Neuchel schválilo 557 poslancov a 94 bolo proti. Uznanie členských štátov, aby prijali preferovanie pohlavia jednotlivca, teda zmenu pohlavia, vrátane zmeny údajov v dokladoch aj krstného mena, za bolo 369 a proti 281. Vyjadrenie zloženie rodín a vymedzenie pojmu rodiny sa postupne mení, bolo prijaté 373 hlasov a 292 proti. Vyjadrenie rodičovstvo LGBTI osôb bolo prijaté 350 hlasov a 285 proti a ešte aj potlesk. Za vyjadrenie o bezpečných a legálnych potratoch 404 za a 250 proti a potlesk, že sme to schválili. Doplniť národné politiky v oblasti sexuálneho reprodukčného zdravia a práv, čo ja dávam do zátvorky. Rozumieme jasne, že ide o antikoncepciu a potraty pre mladých. Za bolo 398 a proti 270. Ďalšie počúvajte. Aby zaistil nepatologický prístup k rodovej rozmanitosti v detstve. Čiže chceme nútiť členské štáty, i keď toto je len správa, to nie je smernica, ale už to tu je, že aby sme deťom zaručili, že môžu sa pozerať na pohlavie akokoľvek, tak všetci ručne sme hlasovali, to nemám hlasy, ale bolo prijaté za. Už končím s tým. Proti právu každého dieťaťa poznať svojich rodičov, počujete ma dobre, proti právu každého dieťaťa poznať svojich rodičov, za bolo 456 hlasov a proti 191. My sme tu navrhli, že deti nemajú poznať svojich rodičov, že im to nebude zaručené. Viete, my sme už počuli veľa o tom, jak sa odoberajú deti na západe. Ďalej, aby členské štáty realizovali programy sexuálnej výchovy na školách a zabezpečilo poradenstvo a prístup k antikoncepcii pre mladých. 381 hlasov za a 274 proti, prosím vás. A teraz počujete najväčšiu perličku podľa mňa. Na záver, keďže rodové stereotypy a tradičné štruktúry majú negatívny vplyv na zdravie. Správa Neuchel. Prijaté. No, tak asi takto to vyzerá. No, ja ti ďakujem veľmi pekne za úplne perfektné. Treba to povedať v tých číslach, že vtedy je to jasné, ale medzi nimi, tými, ktorí hlasovali za, sú aj mnohí veriaci ľudia, ktorí hlasovali za tieto veci. Jediný jeden pozmeňovací návrh neprešiel, ktorý ja tiež považujem za dôležité a pár hlasmi, a to je to, aby členské štáty zaviedli na univerzitách štúdium rodovej rovnosti a feministických štúdií. Hej. No, povedz čísla. Takže, aby sa to nezaviedlo, bolo 354 proti a 326 za. 30 hlasov vlastne rozhodlo o tomto. Treba ešte povedať jedno, že táto správa, ako správa Estrela, Lunaček, tento rok Tarabella, Panceri, toto na budúci mesiac pani Rodríguez, to sú správy, ktoré sú iniciatívne. Čiže správy, ktoré tú tému si vyberie nejaký poslanec a keď to schvália vo výbore a keď to schváli konferencia predsedov výborov, tak sa tá správa môže vypracovať. Tá správa nemá priamy legislatívny dopad. Hej, ale z tejto správy môže vychádzať Európska komisia pri návrhoch svojich dokumentov. A úplne taký jasný príklad máme teraz z týchto dní, kedy Európsky parlament schválil správu o riešení migrantov alebo emigrantov do Európskej únie
A za týždeň na to bolo zasadnutie Európskej komisie, ktorá vychádzala jednak aj zo záverov rady, ale aj zo záverov Európskeho parlamentu, z našej rezolúcie a navrhla tie opatrenia pri riešení migrácie. Čiže nič nezabráni komisii, aby nevychádzala z týchto návrhov a tak ako hovorím ja, že každá blbosť, ktorá je už teraz v európskej legislatíve, bola najskôr v iniciatívnej správe. Hej. To je taký brainstorming tých nápadov a z toho si potom proste povyberajú, lebo potom sú rôzne tlaky lobistických skupín a lobby LGBTI je jedna z najsilnejších a finančne štedro dotovaná aj z finančných prostriedkov Európskej únie, aj slovenského štátneho rozpočtu. Takže tie tlaky sú obrovské. A nehovoriac o tom, že tam je ešte jedna vec taká nebezpečná, že oni to celé postavili na diskriminácii a porušovaní ľudských práv. A preto aj mnohí ľudia, ktorí majú výhrady voči ich požiadavkám, prehnaným požiadavkám, tak sa boja hlasovať proti, aby neboli obvinení, že nechcú dodržiavať ľudské práva a chcú diskriminovať túto skupinu ľudí. Preto napríklad pri správe Lunaček, ktorá práve hovorila o diskriminácii ľudí inak sexuálne cítiacich, tak mnohí moji kolegovia povedali, no ja som proti tomu, ale nemôžem, lebo nemôžem dopustiť diskrimináciu. A tým, že definícia diskriminácie je vysvetľovaná všelijako, tak im to ide. Oni sa nechcú tým nechať zblamovať a o to tu ide, priateľe. Ak idete do politiky s tým, že aby som dosiahol kariéru, no tak takéto veci vy budete jemní, ku každému všetko schválite a potom sa dostanete ďalej a ďalej a ďalej. Ale ak budete jasní, tak zabudnete na nejakú politickú kariéru, pretože sa nevytvorí blok ľudí proti vám. A ja si myslím, že o toto tu teraz ide. Aby poslanci boli ľuďmi, ktorí zastávajú hodnoty, za nimi stojí jasne, nekompromisne a otvorene. Ale to potom nebudete robiť kariéru. Ako explicitný príklad, ja si myslím, že málo sa o to bojovalo, bol ten Rocco Buttiglione, či ktorý to bol, ktorý keď sa mal stať vysoko postaveným európskym politikom, tak mu bola položená verejne otázka, aký je váš postoj k homosexuálom. On povedal, ja som katolík. Ja to proste obhajovať nebudem. Ja som to skrátil, trošku parafrazoval a preto bol odvolaný a nebolo mu umožnené. Ja si myslím, že to bola explicitná náboženská diskriminácia a na to sa mal ozvať pol Európy, že tak toto nie teda. Ale podľa mňa zase Európa mlčala. Čas sa nám naplňa a ja chcem dať ešte priestor pre vaše otázky a potom budeme musieť už končiť. Takže nech sa páči, dám mikrofón a vás poprosím už naozaj asi len tak heslovito, pretože naozaj sú 3 hodiny a o 4:45 je okrúhly stôl, čiže ten program už ďalej pokračuje v sále, takže nech sa páči, bude kolovať mikrofón. Ja by som sa chcela opýtať na to právo dieťaťa na rodičov, že čím si to odôvodňujú, že to môžu prosto zrušiť. Že prosto dieťa nebude mať právo, že dieťa nebude mať právo poznať rodičov, že čím si to odôvodňujú, veď to musí byť v tej deklarácii, nie je pravda ešte? Oni to ničím neodôvodňujú. Ono podľa dohovoru Organizácie spojených národov dieťa má právo poznať svojich rodičov. Ale tým, že tento bod bol spojený, alebo tento úsek odstavca bol spojený s liečením neplodnosti a k tomu, že Európska komisia má zaručiť, aby každý mal prístup k liečeniu neplodnosti, mysliac tým včetne umelého oplodnenia a aj náhradného materstva. Čiže tam im nehrá do karát pri darcovstve pohlavných buniek, hej, spermí a vajíčok, im nehrá do karát to, že dieťa má právo poznať svojich rodičov. Čiže si to tam pozíchrovali, že dieťa nemusí poznať svojich rodičov. To ničím nezdôvodňujú. V princípe je to tak, pretože niekto má právo mať dieťa, tak to neriešia. Takže tam je problém v tom, že prosto inteligentní ľudia, ktorí teda idú o tom hlasovať, myslia sebecky a nemyslia na tie deti. Toto je veľmi pekné, ale
dobre, v zásade, keby sme sa k tomuto dobrali, ale toto sú také politické reči okolo toho, že oni vám dajú toľko okrasných rečí, že oni vám to odôvodňa. A pretože to, čo tu teraz Anka spomínala, je v iných svetových dokumentoch, no tak si Európa vydá nejaký iný dokument, podľa ktorého to pôjde. Tak, opýtam sa pána Škripeka pre neho otázku. Teda zasiahnem do tej témy, že prisťahovalci z východu. A myslím, že váš názor alebo postoj k tejto téme bol taký, že prisťahovalci áno, ale kresťania, ako ja viem. A takisto aj postoj silne katolického Poľska bol takýto nejaký, že iba kresťania. A zrovna dneska ráno to bolo pekne povedané v tom programe, že máme chodiť ako Ježiš a myslieť ako Ježiš. A teda toto mi vôbec nejde do hlavy, nejak pochopiť. Áno. Že ako by Ježiš povedal jednoducho svojim apoštolom, alebo tam niekomu, že tak my sem teda privete tých cudzincov, ale iba tých mojich. A tých druhých tu nechcem. No, toto som nepovedal. To hovorím, ja to prenášam do tej doby. Veď to je ten výklad politický. A či tu teda nejde skôr o politický populizmus ako o Božiu vôľu? Tak určite si toto nedovolíme postaviť, že politický populizmus a Božia vôľa. Čo som ja povedal, bol návrh, aby sme riešili problematickú vec. A to sú 100 000 ľudí, ktorí utekajú. A ja som explicitne bol pred 3 týždňami v Sýrii a Iraku. Ja som rozprával s ľuďmi, ktorých príbuzným odrezali hlavy. Ja som hovoril so ženou, ktorí zabili deti pred očami, jej zlámali sánku, vylámali zuby a ona im ušla. Ale jej mali odrezať hlavu. A tej priateľu nepoviete, že neutekajte niekam preč, ale zostaňte tu. Tí ľudia utekajú. Druhá vec. Čo sa na Slovensku stal taký úplne odporný prejav xenofóbie, rasizmu a ešte k tomu podporený našim premiérom a pánom ministrom Kaliňákom, ktorý si dovolí vyhlásiť, že europoslanci sú otrhnutí od reality, keď za toto hlasovali. Tak za prvé, ja nevidím, že by niekto na Slovensku vôbec vedel, čo sme odhlasovali, pretože tú rezolúciu ešte nikto necitoval. My sme hlasovali 10 za rezolúciu a hlasovali sme proti kvótam. Viacerí. Aj Anka, čo viem teda, ak to viem dobre, aj ja a viem, že viacerí. 2 poslanci Sulík a Žitňanská hlasovali proti celej rezolúcii, čo ja nemôžem pochopiť a prijať, pretože celá má len zo pár bodov a je explicitne o tom, že bojujeme proti pašerákom a vyzývame členské štáty bojovať proti pašerákom. Posilníme 2 jednotky, alebo teda 2 orgány, 2 programy námornej polície. Ako zasahovať proti tomu? Budeme pracovať v Líbii politicky, aby sa nedial ten obrovský odlev ľudí, čiže 100 000 preč odtiaľ. Budeme sa snažiť zriaďovať tábory priamo tam, záchytné tábory, lebo to sú všetko utečenci v 100 000. Zo Sýrie a Iraku ušlo 700 000 kresťanov. A viete, kam utekajú? Za nami. Aby sme im pomohli pred moslimami, ktorým odrezávajú hlavy. A tu kresťanská Európa začne vykrikovať, že my vás tu nechceme, lebo vy nás tu idete vyžierať. Priateľa, kto chce utekať? Nikto nechce utekať. Ja som sedel v takomto nádhernom dome kresťanskom, to bola opustená kresťanská dedina, ktorú si sami novovytvorená kresťanská armáda strážila, aby im to nevykradli Arabovia a moslimovia. To bol dom, kde takto ste našli pero na stole. Tak utekajú ľudia odtiaľ. A tým vám chcem povedať, že nikto nechce utekať. Sem nás oni nehrnú preto, aby nás tu vyžierali. Oni sa chcú vrátiť domov. Tam majú svojich mŕtvych teraz, tam majú svoje polia, svoje domy, svoje záhrady, svoje auta na uliciach. Všetko ušli a len v takto odišli, ak sú so svojimi deťmi. Takže prvá vec je, že to nikto nechce. Ak sú tam nejakí emigranti, ktorí nechcú pracovať a preto idú do Európy, ja vôbec neviem, či toto je pravda. Len tak sa neuniká z celého sveta, neuteká, aby ste išli niekde čerpať sociálne dávky. Čo ja som ponúkol na túto nechutnú situáciu, lebo náš premiér a pán minister Kaliňák mali povedať, toto tu musíme riešiť a nie vyhlásiť o nás, že sme otrhnutí od reality. A tá rezolúcia sama je výborná. Boli tam navrhnuté tie kvóty, nebolo to rozumné. Ale čo som sa ja pokúsil ponúknuť bolo, urobme toľko, že podáme pomocnú ruku. Tak, jak spoločenstvo Ladislava Hanusa povedalo, príjmime 100 kresťanských rodín. Tak to bolo. A viete prečo kresťanských? Lebo ani moslimovia nechcú ku vám. Vy si zase nemyslíte všetci, že oni sa tu k nám hrnú. Aj moslimovia chcú ísť do moslimských krajín, kde je rovnaká kultúra. Prosím? Do moslimských komunít. Viete, ak ste boli niekto v zahraničí, tak vám není príjemne úplne v inej kultúre. Všetko je inak. Není jednoduché sa zžiť niekde. Takže
Ja som navrhol, že urobme toľko, ponúkneme kresťanským rodinám, lebo naša kultúra je príbuzná, úplne iným spôsobom budeme vedieť túto vec riešiť. Tým som nepovedal, že nepríjmeme nikoho iného. Aj pri tej azylovej politike máme právo povedať, akým spôsobom, komu chceme pomôcť, akým spôsobom mu chceme pomôcť, ako ho budeme asimilovať. A tretie, vôbec sa neozvalo v slovenských médiách, že tí ľudia tu nechcú byť na veky. Oni sa potrebujú niekam uchýliť, oni chcú ísť naspäť. Takže odmietam označenie populizmu. Ja som ponúkol riešenie, ale poviem vám, že Bibliu poznám a na jednom mieste je napísané robte dobre všetkým, ale najmä príslušníkom svojej viery a je to v Pavlovom učení, v Pavlových listoch. Tým som nepovedal, že sa s moslimami nebudeme zaoberať. Naopak, pokiaľ my budeme s nimi mať kultúrny stret a ten nastane, tak my, kresťania, na to musíme byť dobre pripravení. Aj moslimovi treba pomôcť. A ešte ďalšiu vec, nenazerajme na všetkých, že to sú zlí ľudia, militanti. To je len extrémna vetva, ktorú teraz reprezentuje ISIS. Kurdi sú moslimovia, ktorí vychádzajú s kresťanmi stáročia dobre. A Kurdi teraz v Irakovej Sýrii mnohokrát obraňovali kresťanské dediny pred útokom ISIS, lebo sú vyzbrojení. To sú politické veci, prečo kurdské pešmerga jednotky majú výzbroj a kresťanské nemajú. Ale sú Kurdi, ktorí sa veľmi dobre znášajú s kresťanom, teda prepáčte, moslimovia. Takže moja odpoveď je takáto. Pani Janka, chce ešte reagovať? Dve vety dodám k tomu. Nepripojme sa my ako kresťania k hystérii, ktorá na Slovensku vzniká. Môže to byť veľmi nebezpečné. 4 roky som s manželom robili v Alžírsku. Poznáme tú kultúru. Teraz bývam v Bruseli vo štvrti, kde 80% sú moslimovia. 80%. Četne v byte, v dome, v ktorom bývam. Ja som nezažila za celý ten čas, čo tam bývam, nejaký incident, nejakú nenávisť alebo podobne. Ale uvedomme si na druhej strane o tých ľuďoch, o ktorých hovoril Braňo Škripek. Tam deti, celá generácia vyrastá bez škôl, a vyrastá v atmosfére, že jediným riešením na riešenie akéhokoľvek problému je násilie. A ak my ich necháme proste žiť v tomto prostredí, tak potom takíto ľudia, keď sa z nich stanú dospelí, tak nakoniec pri našej demografickej situácii do tej Európy prídu. Čiže my môžeme pomocnou rukou aj tí, ktorí chcú odísť a musia odísť, aj mať možnosť vychovať tú generáciu v iných podmienkach, ako vyrastá teraz. Ďakujem pekne. A je mi ľúto, ale musím ukončiť túto diskusiu, hoci asi by ste mali ďalšie otázky. Mrzí ma, že ten čas bol taký, aký je. A veľmi pekne chcem poďakovať pani Anke Záborskej a pánovi Branislavovi Škripekovi. Máme pre každého taký príslušný darček, sme si nejak vymysleli. Hej. Ďakujeme aj vám. A bude ďalší program, čo sa týka konferencie. Ak ich ešte odchytíte pre nejakú otázku, ktorú ste mali, nech sa páči, radi vám zodpovedia, alebo pri nejakej ďalšej príležitosti. Je nám ľúto, ale program ide ďalej. Ďakujem aj vám. Prajem vám veľa požehnania.